Ahojte, vítame vás v čarovnej dedinke Svätý Anton, kde sa nachádza malebný kaštieľ s rovnomenným názvom. Dnes sa budeme ponárať do histórie a tajomstiev tohto majestátneho sídla, ktoré sa týči nad okolitou krajinou ako strážca minulosti a svedok zmien času. Svätý Anton nie len miestom s veľkolepou architektúrou, ale aj domovom bohatej histórie, ktorá sa odohrávala za jeho múrmi. Dovoľte nám spolu objavovať príbehy minulosti a súčasnosti, ktoré robia z tohto kaštieľa viac ako len budovu, robia z neho živý pamätník nášho dedičstva. Múzeum vo Svätom Antone je založené na troch hlavných pilieroch, a to je história, kultúra a tradície. A ten význam a poslanie z múzea spočíva práve z tých dvoch veľkých šlachtických európskych rodov, ktoré tu vtedy sídlili a vtedy tieto kaštiele užívali. Sú to rody Koháriovci a Koburgovci. Je tu avšak ale veľká významnosť a prepojenie, lebo kaštieľ okrem umelecko-historickej expozície má aj svoje polovnícke expozície a to všetko je prepojené na jednu veľkú vážnu banickú akadémiu, ktorá túto Banskom Štiavnickom regióne pôsobila. Kaštieľ od svojho vzniku prešiel viacerými rekonštrukciami, ale medzi tie posledné, ktoré myslím, že sa oplatí rozprávať, je práve rekonštrukcia z roku 2019 a 2020. A dnes, kde práve stojíme na tomto nádvorí, tak toto nádvorie dostalo nový vzhľad. Pribudla tu pekná zelená zóna pre rodiny s deťmi. Odpočinutie práve v tejto kaviarničke, kde teraz aj práve stojíme, pod severným krídlom kaštieľa, ktorý vlastne aj vidíte za môjim plecom vzadu, sú pekné barokové pivnice, niekoľko úrovňové v podzemu, kde vlastne robíme aj svadobné podujatia a môžeme to využiť na tieto spoločenské posadenia. No a samozrejme máme tu aj ďalšie aktivity, ale to už sú skôr pre takú odbornejšiu tému, lebo kaštielík v minulosti nemal spracovanú tzv. Separáciu odpadových vôd a pribudla nám vegetačná koreňová čistiareň, čo je unikátna patentová technológia, ktorá by bola vytvorená a sme jediné múzeum na Slovensku, ktoré sa píši touto technológiou. Otvorení sme celoročne a to je vlastne náš základ, aby sme pracovali s verejnosťou celoročne, aby mali vždycky ten pocit, že teda sme pre verejnosť otvorení a my sme a s radosťou pre nich pracujeme. Vítame všetkých návštevníkov, ktorí k nám prídu a samozrejme tá cena je veľmi variabilná. Cena závisí od rôznych ukazovateľov, či už je to skupinový jednotný lístok, alebo je to lístok pre rodiny s deťmi, alebo napríklad aj pre iné skupiny. Medzi naše tradičné podujatia, ktoré sú spojené práve s našim kaštieľikom úzom vo Svätom Antone, sú celoslovenské polovnícke slávnosti Dní svätého Huberta. Tento rok sa budú konať 31. augusta a 1. septembra. My však pracujeme celoročne a medzi naše najbližšie podujatia je práve Noc múzeí, ktorá bude 17. a 18. mája. Vítame určite všetkých návštevníkov, chystáme pre nich pekné podujatie, ktoré bude doprevádzané aj dobovou hudbou. Návštevníci si zažuje nočný kaštielik, čo nie je bežné, čiže ten nočný kaštielik je potom sprístupnený. Ale pri práci s verejnosťou robíme jedno veľmi pekné podujatie, a to je práve pri práci s deťmi. A to je Detský deň svätého Huberta, na ktoré srdečne pozývame už 20. júna tohto roku. Potom sú ešte ďalšie veľa pekných akcií. Mali sme nedávno akcie po písmenkách, ktoré robíme práve pre tie najmladšie deti z materskej škôlky. Robíme v ďalšom priestore pekné podujatie Čo šepká les alebo Vianoce pre zvieratka. Robíme tu vianočné trhy, že tých podujatí je neskutočne veľa a sme radi, že teda tí návštevníci nás prídu pozrieť. S týmto priľahlým a najmä rozľahlým parkom ide o miesto, ktoré sa naozaj oplatí zažiť.